na parkovisku pred barakom, lebo nejaký je to isté. A ja vás vítam pri ďalšom videu. Dnes sa pozrieme na to, ako si ovzdušniť brzdovú sústavu, konkrétne ABS pumpu, keďže ten pedál má mŕtvý chod. To znamená, ako stlačam postupne brzdový pedál, tak najprv je strašne mäkký a postupne až začína tvrdnúť. Čože? Ten pedál samozrejme. A problém je v tom, že táto pumpa sa nedá ovzdušniť klasickým spôsobom, že jeden bude povolovať ventil, druhý bude tlačiť a pumpovať na pedál. Je to možné len prostredníctvom diagnostiky, kedy sa vlastne spustí v diagnostike táto ABS pumpa, ktorá bude vytláčať vzduch s kvapalinou von so strmeňou. A budeme k tomu potrebovať desinku kľúč na zadné ovzdušňovacie ventily, 11 kľúč na predné ovzdušňovacie ventily, silikónovú hadičku na zachytávanie brzdovej kvapaliny, kde uvidíme aj ten vzduch, ako prúdi tou hadičkou do nádoby, a zbernú nádobu, čo môže byť ľubovoľná PET fľaša alebo bandáska. Na tú navičko bandásky alebo tej fľašky sa spraví len dierka, zapojí sa tam hadička a takto budeme zbierať tú kvapalinu. Potom ešte k tomu by bol dobrý zdvihák. Ak ho človek nemá, musí byť trochu štihlejší, aby sa vošiel pod zadný nárazník. A ďalšie vybavenie, ktoré je potreba, hlavne pre tento prípad, je drevené uhlie a nejaké mäso. What? Bro, what are you talking about, man? Pozriem sa hneď, že prečo. A ja už sa nachádzam u chalanov v garáži. A ako spoznáte dobrú garáž? Čo robíš, Kiko? Grilujem maso. Že si můžeme udělat tady sešlo s takovou. Franto, hoří vám to. Pozor. OK, môžeme. Dobre, otáčať párkou. Poďme to otestovať, ako to dopadlo. Keďže predtým ten pedál bol dosť mäkký. No tak toto je úplne o inom. Tak toto je výborné. Skúsime zvýšiť rýchlosti, plné brzdy, rýchlosť 30, plné brzdy. Barely touch these brakes. You stop. Všetko mi tu preletelo v tom aute, takže je to dobré. Je to cajk, je to správené. Kámoško, to je úplne o inom.
S101, to sa nedá porovnávať, čo to bolo. A ako si mohol vidieť, auto je ovzdušnené, brzdí perfektne. Ty si sledoval DS Motion, ja som David, ahoj a vidíme sa pri ďalšom videu.